máme nejaké rebríčky, v ktorých sa dlhodobo už umiestňujeme na prvom mieste, ale tak keďže učím štatistiku, takže viem, že je to podľa nejakých kritérií, ktoré ako niečo hovoria, ktoré sa snažia nejakým spôsobom zachytiť kvalitu. Tak snáď patríme medzi tých najlepšie ekonomické fakulty na Slovensku. Ale čo si myslím, že by bolo dobré povedať, že my sa veľmi snažíme o to, aby sa tí študenti u nás cítili dobre na fakulte, aby naozaj ako dostali niečo, čo potrebujú, niečo, čo ich zaujíme. A kľúčom k tomu je to, že nie sme nejaká veľká fakulta, to znamená, neberieme až tak veľa študentov do prvého ročníka a teda ten kolektív je trošinku užší, nie je to také masové vzdelávanie, si myslím, to je dôležité. A tam to dáva možnosť vlastne tomu študentovi vyniknúť, aby sa orientoval na niečo, čo chce. Čiže snažíme sa tú ponuku rozšíriť nielen na tú klasiku, že prednášky, cvičenia, semináre, skúšky, zápočty, že aby si študent mohol vybrať niečo, čo ho zaujíme, čiže môže si pridať k tomu cudzie jazyky, môže si naplánovať prax, môže ísť na Erasmus pobyt do zahraničia na jeden semester, môže si k tomu pridať manažment kultúry, čiže aby si sám už mohol to štúdiu nejakým spôsobom formovať. A druhá vec si myslím, že je strašne dôležité, aby sme zachovali také tie výzvy doby, že tie prednášky, cvičenia také nejak na strednej škole, to sa musí nejakým spôsobom zmeniť, lebo aj študenti sú iní, aj vlastne práca je iná, a preto potrebujú sa tí študenti naučiť niečo iné. A to iné je asi to, aby tie formy boli aj typu kde sa rozvíja tímová spolupráca, kde sa vedia prejaviť v rôznych typoch súťaží, aby mali svoje nápady, ktoré by mohli sa snažiť realizovať ako podnikateľské zámery, aby pracovali na rôznych prípadových štúdiách, aby tu prichádzali ľudia, ktorí pôsobia v praxi, sú nejakým spôsobom zaujímaví ako experti a sprostredkujú študentom tú informáciu, ak reálne firma funguje, s čím zápasí, aké má problémy. Aby z tých prednášok boli potom zaznamenané videá, aby sa študenti k tomu vedeli nejakým spôsobom vrátiť. To sú podľa mňa veci, že to vzdelávanie sa veľmi mení, no a snažíme sa držať ten prst na pulze doby, aby sme vlastne reagovali na to, čo sa deje vo svete, aby sme to vzdelávanie urobili modernejším a zaujímavejším a takým, aby odpovedalo charakteru toho mladého človeka, ktorý ku nám príde.